Dobrý deň. Vítam vás zo sídliska Sásová v meste Banská Bystrica, kde vám tentokrát ponúkam do prenajmu pekný, zaujímavo riešený jednoizbový byt aj s loďiou. Poďte sa na tento jednoizbák pozrieť. Verím, že ako nájomníkov budúcich vás veľmi zaujme, pretože je naozaj pekne riešený a už je aj zariadený. Stačí sa len nasťahovať. Tak ako priatelia, verím, že sa vám tento jednoizbáčik páčil a budete mať záujem si ho prenajať. Nech sa páči, volajte, píšte. Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo mail igor@ambrozy.sk. Rád vám poviem všetky podrobnosti týkajúce sa prenajmu tohto bytu a spolu potom dohodneme ďalšie kroky. Pekný deň.